slniečko svietí, je tu babie leto. Týždeň prešiel ako voda a nám sa udialo pár vecí. Boli aj dobré a boli aj nie veľmi dobré. Pozerám hore, lebo sú tam myšiaky a krúžia tu nado mnou. Tam sú. Ja tu nemám žiadne jedlo. Choďte preč. Začnem s tou nie veľmi potešujúcou správou, ktorá má meno Fliačik rohový. Prečo fliačik rohový? Pretože áno, objavil sa v rohu a objavil sa tam flak. Mokrý flak. To znamená, že odniekaďal sa tam dostáva voda. Spravila som preto nejaké opatrenia, aby som sa dopatrala k tomu, jak to mám povedať? Odkiaľ to má pôvod. Tak. Teraz som vlastne v štádiu čakania na výsledok, či ten flak sa rozhodne ostať a zväčšovať, alebo sa rozhodne, že nemám na ňu, radšej odídem. Akože na mňa nemá, hej. A čo som teda robila, aby som mohla čakať, ako sa flak rozhodne, to vám ukážem v dnešnom videu. Ale samozrejme, že tam bude aj niečo iné. Ešte niečo navyše. No. Takže poďme na to. Poďme pozerať. A držte palce, aby to bola tá lepšia možnosť. A flak išiel preč. Fliačik rohový. Zoznámte sa. Tie dva dôvody, prečo máme v nájme fliačik rohový, sú podľa môjho úsudku tie, že poprvé naťahuje si to vlhkosť z terasy, ktorá je dosť na prd urobená. Keby som mala toľko múdrosti, čo mám teraz, tak si ju spravím sama. Lepšie. Hej. A druhý dôvod je ten, že nám možno praskla trúbka, hej, od kúrenia dole. Lenže, keď som nad tým tak uvažovala, tak možno tam bude tretí dôvod, prečo to tak je, hej. Ale teda spravila som to prvé opatrenie, čiže rozobrala som vrch terasy, dala som preč tú poslednú latu, ktorá bola úplne nacapená na dome, plus teda tá terasa nie je ani vyspadovaná, takže všetká voda nám stekala k stene domu. Čiže tým pádom tie múry boli permanentne vlhké. Hej, však je to tam aj vidno na tom videu, že sa tam robí mach a jedno s druhým.
Takže tú latu som dala preč a vrchné dosky som posunula o kúsok. To vám ukážem, ako to je vlastne teraz a bude tam aj ako to bolo pôvodne, ale je to na tej druhej polovici terasy. Cez leto, ďalšie leto, mám v pláne teda terasu úplne, že prerobiť. Nech už to je na poriadku všetko. Teda dúfam, že všetko pôjde tak, ako si myslím a ako to mám v hlave. Vesmír. A aby som nemusela čeliť takýmto problémom. Ten druhý dôvod, čo som si myslela teda ohľadom tej trúbky, som vyriešila tak, že teda som si pozrela na kotli hodiny, kde je ten tlak vody, tá ručička, ale nehýbala sa, čiže to som na druhý deň vlastne vylúčila, že by tam mohol byť ten problém. A ten tretí dôvod, čo ma napadol, bol taký, že keďže už sú chladné rána, aj noci sú dosť chladné a tá vonkajšia teplota sa dosť tak akože strieda s tou vnútornou. No proste je tam predpoklad, že tým, že sme ešte nekúrili, tak sa tá voda vyzrážala v nejakom najbližšom možnom bode, kde je to vyhovovalo. Hej. Dnes je ten fliačik rohový stále taký istý, čo znamená, že moje predpoklady boli asi správne a teda už kúrime, tak verím tomu, že čoskoro zmizne. Takže takto to vyzeralo, aj tam, kde som robila tú druhú polovicu terasy. Je vidno, že proste tie dosky sú úplne nacapené na múrive a tým pádom je to úplne ideálne preto, aby tá stena tú vodu vlastne natiahla do seba. A tým ešte vlastne, že nie sú vyspadované, tak je to úplne ideálne. Čo nie je dobré. Hej. No a tu vidíte, že je tu proste miesto na to, aby tá stena si tú vodu nenacúcala. Je to také núdzové riešenie. Samozrejme, že to teraz sa bude musieť úplne celá rozobrať. Musí sa to vyspadovať, lebo to nie je vyspadované. A aby to teda malo tú funkčnosť, čo mať má. A ideálne by bolo, keby to teraz sa vedela zastrešiť. Takže dnes je 1. októbra a je krásny deň, aj keď je chladno, je nejakých 9 stupňov iba. Celkom dlho sa držala hmla. Tak idem dokončiť soklík okolo domu. Jeden mám už, teda jednu časť mám rozrobenú, tam už mi ostáva iba natiahnuť sieťku a lepidlo. A potom mi ostáva ešte vlastne polka domu. To neviem, či dneska dám. Asi nie, určite. Možno spravím si zase nejakú predprípravu. A možno sa hecnem. A dám aspoň ešte jednu stenu. Kto vie? Takže idem na to. Takže tu mám vodu nachystanú. Sem si budem dávať lepidlo a ideme na toto. Stenu už mám napenetrovanú. Dobre?
konzistencia je taká, aby ti to pripomínalo polevu do čokoládovej torty. Mňami! Cherry gum. This night we'll be having fun. Oh baby, no more drama. Having fun. We'll be having fun. Sokel hotovo. Čiže roh domu mám hotový. Ešte ma čaká polka domu. Nestihla som to vyhľadiť. Hej, preto sú tu tieto všetky čarbanice, alebo jak to nazvať. Ale v podstate mi to nevadí, pretože ja sem chcem dať potom ten, ako sa to volá, momolit. Také niečo, to sú také kamienky maličké. Takže v podstate to je vlastne asi jedno. A celkom je to aj rovné. Zekacený Donald! Čo robíš? Nebuď drzý, Robert. Au! Ty, pozri sa na ňo, ty bytkar. Však som vás vychovala. Ja som vaša mama. Vy, puberťáci. Dnes to boli síce trošku také viacej stavbárske záležitosti, ale myslím si, že aj to patrí k životu na gazdovstve a na lazoch. Vedieť sa postarať o dom, o zvieratá a verím, sú strašné otravy niekedy. Verím, že sa vám páčilo. No a vidíme sa na budúce zase s niečím novým. Tak majte krásny deň a vidíme sa. Pa, pa!